Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Židia zdvihli kamene a chceli Ježiša kameňovať. Ježiš im povedal: Ukázal som vám veľa dobrých skutkov od Otca. Pre ktorý z nich ma kameňujete? Židia mu odpovedali: Nekameňujeme ťa za dobrý skutok, ale za rúhanie, pretože hoci si človek, robíš sa Bohom. Ježiš im vravel: A nie je napísané vo vašom zákone: Ja som povedal, ste bohmi. Nuž ak nazval bohmi tých, ktorým bolo dané Božie slovo a písmo nemožno zrušiť, prečo vy hovoríte tomu, ktorého Otec posvetil a poslal na svet, rúhaš sa za to, že som povedal, som Boží syn? Ak nekonám skutky môjho Otca, neverte mi, ale ak ich konám, keď už nechcete veriť mne, verte tým skutkom, aby ste poznali a vedeli, že vo mne je Otec a ja v Otcovi. Preto ho zasa chceli chytiť, ale on sa im vymkol z rúk. Znova odišiel za Jordán, na miesto, kde Ján predtým krstil, a tam zostal. Mnohí prichádzali za ním a hovorili si: Ján síce neurobil nejaké znamenie, ale všetko, čo Ján povedal o tomto, je pravda. A mnohí tam uverili v neho. Bože, ako veriť mám, duša nevidí ani čuje, svoje srdce prázdne mám, kde je istota, ktorú Boh sľubuje, čo mi na to tvoja múdrosť odpovie. Ak nekonám skutky môjho Otca, neverte mi, ale ak ich konám, keď už nechcete veriť mne, verte tým skutkom, aby ste poznali a vedeli, že vo mne je Otec a ja v Otcovi. Bože, znova uverím, hľadám tvoje skutky, pre mňa len život na drobné rozmením, aby som pochopil, že ho tvorím.